Teraz si ukážeme najdôležitejšiu časť a to je spojenie nadpražia s bočnými časťami zárubne tak, aby ten spoj bol čo najlepšie spravený, aby tam nebol odskok. Jedná sa o tento spoj. Ja najradšej skladám vrch zárubne a tento spoj bez rukavice, aby som mohol cítiť, či ten prechod medzi nadpražím a bočnou časťou zárubne je naozaj spravený perfektne. Odkrútime si šrobku na excentri, všetko si pripravíme tak, aby keď nanesieme lepidlo, tak sme mohli spoj čo najrýchlejšie dokončiť. Ideme naniesť lepidlo. Lepidlo máme nanesené, teraz si spojíme bočnú časť zárubne s nadpražím. Ja to skladám na takomto stole, čiže mám aj bočnú časť, aj nadpražie podopreté. Zošrobujeme excenter. Snažím sa zarovnať si tento vrchný roh. Stále to držím zarovnané, ale zašrobujem to nie úplne na doraz. Popri tom si zrovnám troška aj vrch. A tu vidím, že táto zárubňa sa mi kúsok krúti. To je v poriadku, to sa nám zrovná, keď použijeme ešte skrutku. Teraz si môžem zárubňu vysunúť, skontrolovať si roh. Je viac spôsobov, ako docieliť to, aby tento spoj spodný bol čo najlepšie spravený. Ja si to takto doladím, tak aby ten spoj bol naozaj čo najkrajší. Holou rukou bez rukavice to dobre cítim a keď je spoj naozaj dobre spravený a necítim, že by mi jedna strana vyčnievala, môžem si excenter dokrútiť. Stále treba brať do úvahy to, že keď budem zárubňu spájať v tomto rohu, postupujem takto. Mám jednu časť, cez ktorú ide šrob, potom je druhá časť, do ktorej sa ten šrob robuje. Jemne zašrobujeme a tu je tiež viacero spôsobov. Ak chcete postupovať bezpečne, aby ste si neprevrtali prst, tak si môžete založiť takto klín a predtým, ako začnem šrobovať, ešte si skontrolujem, či mi sedí tento spodný spoj. Dá sa povedať, že je to urobené dobre. Ešte to doladíme na konci. Priložím si tento klín a ešte si pozriem vrch. Tu vidíme, že je to mierne odskočené. Takže ja si to ešte zrovnám takto predtým, ako to zašrobujem. Lebo ako náhle už to zašrobujem, tak už môže byť problém zrovnať tento roh. Čiže mám to pripravené, kontrolujem si spodok, tento roh a použijem takú šrobovačku a šrobujem. Radšej pomaly. Kúsok to vytláča, to nevadí. Ak vám to kúsok aj krúti a vytláča, môžete si dať šrobovačku mierne späť. Ako náhle už mám dostatočne chytený ten protikús, tak tu nemusím mať ten kolík, ale len to došrobujem. Chcem, aby sa mi to ešte zrovnalo kúsok, a to už sú také detaily. Teraz si zrovnám vrch. Teraz cítim, že mi spodok troška odskočil, takže si to rukou zrovnám. Môžem si uvoľniť a ešte si to mierne zrovnať. Pri niektorých zárubniach so 6 cm obložkavými lištami, ako je táto, dáva výrobca iba jeden excenter. Vtedy je troška náročnejšie to zrovnať tak, aby vám to sedelo pekne aj v tomto rohu, aj v tomto rohu. Treba sa s tým pohrať. Tento roh mi sedí, tento spoj cítim prstom, že je dobrý. To naozaj dobre. Na to, že to je hladká fólia, môžem použiť ešte takú fintu. Zoberiem si napríklad takýto plastový kolík. Ak by som bol veľmi veľký detailista a zdalo sa mi, že ešte niekde tá fólia trošičku vytrča, ale to už sa bavíme naozaj o extrémnom detaile, tak môžem ešte skúsiť takto to prejsť. Rovnakým spôsobom si poskladáme aj druhú stranu zárubne. Konštrukcia drží pevne pokope, zostáva nám ju už len zabezpečiť proti vlhkosti z podlahy.